Členovia dobrovoľného hasičského zboru Holíč majú o jeden dôvod k spokojnosti viac. Získali moderné zásahové vozidlo Iveco Daily a protipovodňový vozík. Novú techniku si prevzali 3. septembra v rámci slávnostného podujatia na námestí Mieru. Spolu s jednotkou holíčskeho dobrovoľného hasičského zboru sa na oficiálnom akte, okrem iných, zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč, poslanci Národnej rady Viera Kučerová a Marián Kovačovci i viceprezident dobrovoľnej požiarnej ochrany Vendelin Horvát. Prítomní boli tiež riaditeľ krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Trnava Vojtech Válkovič a predsednička krajského výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Trnave Marta Hurbanisová. Ak máme takúto tradíciu, takýto poklad dobrovoľných hasičov na Slovensku, ktorých je takmer 100 tisíc, bolo by obrovský hriech nevyužiť ich potenciál, najmä ak hovoríme o záhoráckych hasičoch, ktorí pravidelne pomáhajú aj v susednej Českej republike, čiže aj reprezentujú Slovenskú republiku v zahraničí svojim odhodlaním, nasadením a chuťou pomáhať, čo naozaj v dnešnej dobe individualizmu veľmi výnimočné, bolo by od nás trestuhodné a je svojou povinnosťou vlády, aby sme podporili túto tradíciu, znovu ju rozvinuli, znovu oživili, prilákali aj ďalších mladých a tak vlastne aj možno mladých nutili tráviť čas vhodnejším spôsobom ako len pri počítači. Po príhovoroch ministra vnútra Roberta Kaliňáka i primátora Zdenka Čambala z rúk podpredsedu vlády a rezortného ministra prevzal kľúče od nového vozidla v mene holíčskeho DHZ jeho tajomník Tomáš Súkup. Je to veľmi schopné vozidlo, budeme ho samozrejme využívať k rôznym škálam výjazdom, ako sú napríklad technické výjazdy, samozrejme živelné pohromy a nejaké také menšie požiary. Najmä vozidlo budeme využívať ako vozidlo pre prvotný výjazd. Nová technika zvýši akcieschopnosť holíčskeho dobrovoľného hasičského zboru. 26 aktívnych členov spolupracuje pri technických zásahoch s profesionálnymi hasičmi a záchranármi. Personálny stav máme zatiaľ, ako by som povedal, plný stav, ale samozrejme vízia do budúcnosti je taká, že by sme do našich radov radi prijímali najmä mladých a zapálených členov pre túto prácu. Dobrovoľný hasičský zbor v Holíči patrí k asi 500 ďalším na Slovensku, ktorým rezort vnútra prispel novým vozidlom k uskvalitneniu ich technického vybavenia. Spolu s vyše 600 obcami dostali holíčski dobrovoľníci aj tzv. Vozík prvej pomoci, vybavený protipovodňovou technikou. O ich pridelení rozhodlo predovšetkým to najpodstatnejšie. No ich práca samozrejme. Ich práca, ktorá neustále je v našom zornom poli. Samozrejme pravidelné správy od pána primátora, ktorý mi pravidelne referuje, aké mali zásahy, kde, kedy boli, kde ako pomáhali. A to samozrejme je dané tým kvalitou prácou, oni to odrobili. Ja som preto povedal, nemôžeme hovoriť o žiadnom dare, o žiadnej našej vôli a dobrom úmysle dať niečo Holíču, ale že to tí chlapi naozaj poctivo odpracovali aj v časoch, kedy nemali kvalitnú techniku, dokázali efektívne pomáhať ľuďom. S touto technikou dokážu 5000 litrov za minútu odčerpať zo zaplavených domov. To naozaj už reálne pomôže ľuďom, ktorí sa cítia v núdzi a budú vždy, keď vidieť holíckych dobrovoľných hasičov, budú sa cítiť pokojnejšie a bezpečnejšie. A o to nám ide, aby Slovensko celé bolo bezpečnejšie. Prostredníctvom tohto podujatia by som chcel poďakovať najmä vedeniu mesta Holíč, ako tak pánovi primátorovi, poslancom mestského zastupiteľstva, zástupcovi primátora mesta Holíč, pánovi Celetkovi, vedeniu nášho zboru, samozrejme aj príslušníkom, teda okresnému riaditeľovi na okresnom riaditeľstve hasičského záchranného zboru a najmä tých, ktorí našu činnosť podporujú a snažia sa, aby sme ju rozvíjali ďalej. O túto techniku sme zažiadané mali, nakoľko náš hasičský zbor disponoval, dá sa povedať, viac menej zastaralou technikou, ktorá mala k dnešnému dňu, myslím, 31 rokov, takže si myslím, že je to dosť adekvátna náhrada za to vozidlo. Nová technika bude pomáhať aj v niektorých ďalších obciach nášho okresu. Vozidlo Iveco Daily a protipovodňový vozík minister Kaliňák odovzdal v 1. septembrový štvrtok aj dobrovoľným hasičom v Chropove a Koválovci.